Na Slovensku pribudne priemerne 32 pacientov s náhlou cievnou mozgovou príhodou každý deň. Je to naozaj veľmi častá diagnóza, s ktorou sa stretávame v teréne. Môže prísť náhle a aj z plného zdravia. Príznaky cievnej mozgovej príhody sú ale našťastie veľmi ľahko rozpoznateľné a to je v prvej pomoci kľúčové. Rozpoznať ich môžete tak, že pacient bude mať ovisnutý ústny kútik, prípadne aj očné viečko, môže mať slabú polovicu tela, aj ruku, aj nohu a veľmi často sa stretávame s poruchou reči. Ten pacient môže zle artikulovať alebo bude hovoriť z cesty. Zároveň sa ale môžete stretnúť aj so závažnou mozgovou príhodou, ktorá je sprevádzaná často aj poruchou vedomia. Prvá pomoc je však veľmi jednoduchá a poďme si ukázať ako na to. Ako prvé musíme čo najrýchlejšie zavolať záchrannú zdravotnú službu na číslo 155, lebo nám ide o každú minútu. Následne môžeme pacienta uložiť do polosedu, aby mal zdvihnutú hlavu. Pacienta upokojujeme, kontrolujeme. Do príchodu záchrannej zdravotnej služby môžeme nachystať pacientovú dokumentáciu, ak ju má po ruke, prípadne lieky, ktoré pravidelne užíva. Cieľom je dostať pacienta čo najrýchlejšie do správnej nemocnice, aby mu dokázali profesionáli pomôcť, lebo vtedy má veľmi vysokú šancu na to, aby mal minimálne neurologické následky, prípadne žiadne. Ako predísť cievnej mozgovej príhode je v podstate veľmi jednoduché. Treba mať zdravý životný štýl, vyhýbať sa cigaretám, alkoholu, mať pravidelný pohyb a dobrý spánok. Nepodceňujme to.